Ďakujeme všetkým partnerom a sponzorom za nádherné táborové spomienky. Aj dnes sme mali nabitý program. K ekotáboru v Kisaku už tradične patrí Ekoolympiáda. Opäť prišiel Robko Gregorek, Peťo nám čosi prezradil o vtákoch na Slovensku, no a Silvia mala pre nás pripravené rôzne ekohry. Niektorí súťažili a niektorí hrali s myšom volejbal. Na tomto stanovišti majú deti za úlohu pomocou tohto plagátu odpovedať na rôzne otázky, vtáčie otázky, takže dozvedia sa veľa zo vtáčie ríše a majú možnosť niečo nové sa naučiť. Ktoré vtáčiky odlietajú? Bocian. No, a ešte dvoch. Bocian, lastovička a beloritka. Výborne. Deti majú za úlohu zistiť, čo všetko sa dá s rôznym odpadovým materiálom robiť, že takýto odpadový materiál má napríklad aj zvuk, že sa s ním dá napríklad hudnovať, tak ako teraz s plastovými fľašami. No a budú mať možnosť zistiť aj to, že držky z plastových fľaš sa dajú využiť aj ako dekoračný materiál. No, možno, že to je trošku podobné, ale dneska to nie je. Čo, ty si borec? Nevybiehať ich normálne. Výborne. To teraz čo už Ty perfektný, Jelša, pochvalu. No dobre. No a teraz už musíš dať, čo aj neviem, to neexistuje. To nie, to je tiež strom. To je breza? Nie. Dub. No, nie je to dub. Toto už je trošku menej známy, menej bežný stromček, ale rastie tu tiež nedaleko. Brest. To veľké uznanie. A pritom žije v New Yorku. Perfektne. Dobrý. Ďalšou z úloh, ktoré pripravila spoločnosť Kosík pre deti, je, aby čo najrýchlejšie v čase 2 minút poskladali názov z farebných vrškov, ktoré sú rozdelené podľa farieb, ako sú vlastne vrecia alebo kontajnery na separovaný zber. Názov Ekotábor. Nie, ty nie si. Bude Ekotábor. Koľko tých 15 stačí? Ešte nie. Môže byť dobrá, áno. Áno. Výborne, čiže mena Kika a Zuzka. V tvorivých dielňach sme s Danicou robili fotorámčeky, aby sme mali peknú spomienku na náš ekotábor. Vašou úlohou je v tejto chvíli nafúkať čo najrýchlejšie balón. Koho sa dotknem, a to budú prvé 3 deti, získavajú ďalšie body. Pripraviť sa, pozor, štart. Hanička, David, Ajma. Večerný program to už boli hvezdári s ďalekohľadom na cestách. A večer nezabudnutelný táborák. Mnohí ani netušili, že náš vedúci Peťo je taký virtuóz na gitare. A že Silvia lekárka si dobre pamätá všetky táborové pesničky. A bojom skrývajú. Yes! Tradične sa už bodujú aj izby, takže dnes sa začneme. Dnes bodujem ja. Uvidíme, ako to dopadne. Takže sa pozrieme hlavne na to, ako majú dievčatá posteľ spravenú. Na vojne ešte neboli, takže tuto určite vyzerá lepšie, horšie. Uteráky, špinavé veci.
Pozrieme ešte aj kúpeľku. Odpadkový koš, ten nám uprace pani upratovačka, takže to zase nie je nejaká tragédia. Ale čo sa týka kozmetiky, tam je to celkom v poriadku. Tejto izbe teda udeľujem 6 bodov. Sme v druhej izbičke, sme na začiatku bodovania, ale zdá sa, že toto by mohla byť dnes 10 a možno aj najkrajšie uprataná izba, postele sú pekne uložené, ešte skontrolujeme kúpeľku tak ako vždy, takže aj tuto je to naozaj vzorové. Veľa kozmetiky dievčatá nemajú, ale krásna izba, určite uprataná. Tak, tuto je naozaj od pondelka až do stredy krásne 10, 9, 9, dnes opäť 10. No, vstupujeme do izby hlavnej vedúcej a vedúcej Málky, ktorá je mojou pravou rukou v tábore. Naozaj veľa toho času nemáme, no, tak berte to tak s rezervou, dobre? Ideme. To nepotrebuje nejaký špeciálny komentár, proste je to pracovný ruch a vypníme kameru. No, veľa sa o našej izbe diskutuje, musím povedať, takže dokonca dnes mala byť petícia na moje odvolanie, pretože samozrejme som si chcela dať konečne 10, pretože od pondelka až do stredy sme mali stále 6. Neboli sme, teda áno, 6 bola zatiaľ najmenšie čísielko, ktoré sa doteraz udelilo, vždy buduje iný vedúci, aby sa nestalo, že niekoho preferuje, pretože my už máme vzťahy s deťmi, oni aj pátrajú, potom musíme obhajovať, že prečo majú 9, alebo prečo len 7 alebo 6. Takže udelíme si, dneska si udelíme, ráno to bolo, že 2 body a dnes, keďže bodujem s Robkom, sme sa zhodli na tom, že to môže byť 7. Chalanmi, tí majú niekedy väčší neporiadok, alebo sa aspoň myslí, že chalani sú väčší bordelári ako dievčatá, ale možno niekto prekvapí. Neuveriteľné. Tak toto je izba, ktorá získava 0. Strašne som milo prekvapená, pretože izba číslo 7 to je Maroško, Brian a Šimonko. Musím povedať, že chlapci naozaj super izbička a sú to vlastne najmenší chalani. Takže udeľujeme 10 s Robertom. Tu máme 9, tu nám býva Zuzička, Solinka a Simonka. To sú dievčatá, ktoré prišli, nie sú z Košíc a blízkeho okolia, ale sú naozaj niekde až od Prievidze. Tak toto je najkrajšia izba, čo sa týka najmladších dievčat. Udeľujeme 9 10. Sme na izbe vedúcich, kde býva vedúci Peter a Robko. Robko nám pomáha pri strihu, to je človek, ktorý zabezpečuje všetko, aby videá, ktoré vidíte, všetky fotografie, pomáha pri výrobe táborových novín, boli naozaj také tip-top, ako sú a že dostaneme od vás veľkú pochvalu. No a oni sú naozaj takí, že zrejme poriadku milovní, tak ich by som chcela mať aj doma, pretože obrovská pochvala, najkrajšia izba, čo sa týka vedúcich. Takže 11, vedúci, zaslúžená 10. Všetky? Dobre. Po nejakých 4 dňoch prišla na rád aj športová olympiáda. Ono sa športuje každý deň, veď deti majú loptové hry, ale dnes je to naozaj o tom, že je postavených niekoľko disciplín športových. Vedie to celé Miško, vedúci, ktorý pre deti pripravil naozaj pestré tak, aby ak je niekto dobrý v klikoch, ak je niekto dobrý, lepší v loptovej hre, tak jednoducho, aby deti dokázali získať body a hlavne, aby to bolo naozaj také objektívne, aby vyhrali tí najlepší. Opäť budeme večer odmeňovať, čiže celý deň dnes je ladený tak športovo, takže telovýchove zdar! Na čo sa dneska najviac tešíš? Na 14:30 ako budeme TV Kisák a všetko, čo budeme robiť, jak TV Kisák.
Najviac sa teším na stretnutie redakčnej rady a na nové novinky. Vlastne na poobedňajší oddych. Na izbách, vyspíme sa. Najviac sa teším na to, že večer budem mixovať. No tak ja sa najviac teším na badminton. Čo sa deje na tvojom stanovišti? Tak na tomto stanovisku musí každý prejsť na časové úseky, kľuky, robiť kľuky, to znamená 30 kľukov a potom za 1 minútu čo najviac brúšakov urobiť. Takže toto je stanovište, kde rozhoduje čas, sila a rýchlosť. Čo sa robí na tvojom stanovišti? Na mojom stanovišti deti kopú do a majú 3 pokusy na to, aby dali vlastne 3 góly a najlepší pôjdu potom asi do finále a vyhrajú super. A čo ty robíš na svojom stanovišti? Ja zapisujem góly a mená a poradie, aby sa všetci nehádali. Kružkovanie je metóda alebo jednoduchý spôsob zisťovania údajov o migrácie vtáctva. Niekedy ľudia dávno si nevedeli vysvetliť, kam vlastne zalietávajú lastovičky a živočichy ako vtáky, kam sa schovávajú. Napríklad niekedy si ľudia mysleli, že lastovičky sa v zime menia na iné vtáčky alebo chodia sa skrývať do bahna. A preto jeden ornitolog švédsky dal jednej lastovičke šnúrku a zistil potom, že na jar sa mu vrátili tie lastovičky naspäť tam do hniezda a mali tú šnúrku, alebo ju nemali. A on hovoril, tak keď išli do toho bahna, tak by im tam mokla, aby odpadla tá šnúrka. No ale potom sa vymysleli takéto ornitologické krúžky, ktoré sú veľmi ľahučké. Toto sú bežné, najbežnejšie používané u nás na Slovensku. Každý krúžok je jedinečný, má jedno číslo, jednu sériu a nikdy už viac nebude vyrobený iný krúžok týmto číslom. Takže krúžky sa dávajú na nohu a zisťuje sa vlastne, kadiaľ vtáky migrujú. Už sa myslelo donedávna, že už ľudia prestanú krúžkovať a chytať vtáky, lebo už vieme, že lastovičky odchádzajú do Afriky, do Južnej Afriky až dole do Kapského mesta, Bociany, kam letia, ktorou trasou letia. Ale zrazu sa zistilo, že klimatické zmeny a rôzne zmeny v prírode naozaj ešte nutia vtáky robiť také zmeny, že niekedy nechápeme, prečo napríklad sikorka, ktorá dostane krúžok tu na v zime a letí ďaleko 1200 km do Ruska alebo niekam inám, tak preto ešte kružkovanie stále má svoj význam. No a okrem toho sa dozvieme, ak kružkujeme mladé vtáky, vieme, koľko sa dožijú, akého veku. Niekedy sa hovorilo, že sikorka sa dožije 1, maximálne 2 rokov a teraz vieme, že sikorky, tie, ktoré sú šikovné, lebo droždy sa dožívajú 7 rokov, 9 rokov, 10 rokov, takže je to na takého živočícha veľmi veľa a naozaj sa dožívajú dlhého veku. No a potom vieme, aké prekážky ľudia vtákom v prírode alebo v krajine kladú počas migrácie. To znamená, ak máme strašne veľa elektrických vedení, tam dochádza k uhynom, kde bociany, orly, zdravé vtáky uhynú na tom vedení a podľa krúžku zistíme, že odkiaľ tie vtáky migrujú, ktorým smerom a potom sa na tieto elektrické vedenia montujú rôzne zábrany, rôzne plašiče, ktoré zabraňujú tomu, aby tie vtáky počas hmly alebo počas toho, ako letia do Afriky, nenarazili do tých elektrických vedení a nezahynuli. Tak vlastne aj to sa zisťuje kružkovaním a je to veľmi jednoduchá. No a ten vtáčik vlastne týmto netrpí. Tak ako ľudia nosia prstienky, náušnice a rôzne ozdoby, ten vtáčik dostane na nohu tento krúžok a je to vlastne jeho občiansky preukaz a podľa toho potom vieme, kam zaletel, ako dlho žil, kde uhynul, prečo uhynul, no a úplne také informácie, ktoré by sa inak nedali pozorovaním sieťky. Ďakujeme všetkým partnerom a sponzorom za nádherné táborové spomienky.